Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii dokážem, že som legenda. Ukončujem lekciu alebo lekcie s názvom Rozprávajte sa o trhoch. Please znamená prosím. They have only one egg. Majú iba jedno vajce. Naše peňaženky sú prázdne. Our wallets are empty. Can I buy a soft blanket? Can I buy a soft blanket? Môžem kúpiť mäkkú prikrývku. Prepáčte, ale tento syr je hrozný. I'm sorry, but this cheese is terrible. Tie posledné citróny sú trochu zelené. The last lemons a little green. Martin wants to buy chocolate eggs for his son. Martin chce kúpiť čokoládové vajcia pre svojho syna. I need 6 large oranges. Potrebujem 6 veľkých pomarančov. Zemiak. Potato. Do you like this tomato? Páči sa ti táto paradajka? 12 paradajok stojí $6. 12 tomatoes a $6. Koľko stojí táto ryba? How much is this fish? Predávate uhorky? Do you sell? Cucumbers? No, they don't sell carrots here. Nie, nepredávajú tu mrkvy. Môžem si kúpiť 12 cibulí? Prosím, can I buy 12 onions, please? We need fresh potatoes. Potrebujeme čerstvé zemiaky. Pan. Panvica. Pan. Tiež potrebujem 2 kila mesa. I also need 2 kilograms of meat.